Na dovolenke ju znásilnili. Bol to niečo, na čo nechcem ani pomyslieť. Jej manžel ju sklamal ako muž, aj ako človek. Stal si tam ako solný stĺp. Dnes som tu nemusel stať už ani ja. Rozvod je jej cesta za novým životom. Ani neviem, prečo ma vlastne nenávidíš, rozumieš? Kamila, už tebou nechcem mať nič. Súd na sieň v premiére dnes o 17.25 na Jojke.